Zdravím všetkých pri našom prvom videjku s Natálkou. Už sme na letisku vo Viedni, už sme pri gate a ideme si ešte rýchlo kúpiť niečo jesť. Čiže ideme si dať nejaký croissantík za 7 € alebo sandwich za 10. Najbližšia zastávka je Amsterdam, čiže sa vám hlasíme z Amsterdamu a ideme na mega brutálny nezabudnutelný zážitok na Aljašku. A rozhodli sme sa, že si to zväčšníme a že si to celé natočíme. Čiže kto chcete, ľudia pozerajte, možno sa aj dačo zaujímavé dozviete a niečo pekné uvidíte. Čiže vidíme sa z Amsterdamu. 6.5 hours later. No, trošku zmena. Lebo som hovoril, že sa ozveme z Amsterdamu, ale to som nevedel, že budeme trošku meškať a že budeme takú stiahnutú riťku, lebo mi bolo treba na vecko. Čiže sa ozývame až zo Sietlu, čo sme v Sietli. A by som to čo ukázal, ale nič tu bude vidno. Natka dobehne. Ešte nás čaká jeden let. Ten bude priamo na Aljašku už bez prestupu. Spomínal som, že ideme teda na Aljašku, ale ideme na work and travel, ideme na 3 mesiace. Budeme robiť v jednom veľmi peknom rezorte, ale o tom potom. No a ideme si prebrať tašky, prejsť imigračnou kontrolou, čiže snáď nás neotúča domov. A máme 9 hodín, myslím. 9 hodín máme času? 9 hodín? 9-10 hodín času máme na prestup na let do Aljašky, na Aljašku. Pojeme trošku asi do mesta pozrieť si to, čiže hlasíme sa po kontrole priamo z mesta. Tam je naše lietadielko budúce, ktorým pôjdeme. No. Dobre. Mŕte veľa ľudí tu prechádza a akurát komu toto spadlo na zem, neviem čo to presne je, ale vyzerá to je nejaká karabína, udrží to 33 kg, čiže sa to zíde. A nie, že by som sa nesnažil to ísť dotyčnému dnes, ale strážim veci, ako je to šla Natálka na vecko, čiže taký malý welcome gift sme dostali. My sme tu, prezlečení, v letnom, v teplom, lebo v Sietli je 30 stupňov a my sme boli dosť nababušení. Ale potom samozrejme znova naobliekať na Aljašku, lebo tam bude zase zima. Ideme do mesta pozrieť také veľké sklenené gule, neviem, jak sa to volá. Seattle Spheres sa to volá. Čiže ideme pozrieť tie gule a dať čo zjesť a sa napiť. Lebo máme dosť času ešte. Chipotle. Pyrošky. Pyrošky. Myslíš, že majú brinzové? Pyrošky nesvietia a sú zavreté. Čiže nič. Pyrošky si nedáme. Ale ideme do Mekaču, lebo na Aljaške Mekač nebude. A to nám bude trošku chýbať. Fú. Dáme si fok? Ne. Cheese. A few moments later. Strašný kontrast, tá Filadelfia, že išli sme s Natkou teraz cez uličky a tam proste samé fetky,
a také špína a také to bolo proste divné. Potom sme smrád, hej, potom sme zahli o 3 uličky a proste úplne krásna ulička, romantická, svetielka, somarinky, no maje, že hej, brutál auta, pekné, proste super. A teraz sme zahli, že zase sme prešli proste, Rivian, to len tak. A teraz sme zahli, hej, zase o pár blokov a už sú tu tie veľké sklenené gule medzi činžakmi a vyzerá to super. Krásne bávo. No a to už sú tie spomínané siedlacké gule, veľké. Čo to je vlastne? Myslím, že to patrí Amazonu a že to je ako keby niečo ako botanická záhrada, dajme tomu. Akurát, že Davidko to zle pozrel a ja som si myslel, že tam proste prídeme, dojdeme a ideme dnu proste chodiť medzi kvetinky a neviem čo všetko, hej. Ale realita je taká, že je to otvorené len 1. a 3. sobotu v mesiaci, čiže sa tam vlastne ani nedostaneme. Ale tak povedali sme si, že tam poďme pozrieť aspoň zvonku. No, Sunday je to closed, čiže nič z toho, ale vyzerá to mega, akože sú tam také veľké zvlhčovače, neviem, či to vidno, že to tam púšťa paru, celkom to je obrovské. Akože znútra to musí byť mega pekné. A sú tu ľudia. A to sú možno Amazon zamestnanci. Ale super to drží. Pojeme si dať spraviť pedikúru a manikúru. Matka si tam svoje neoholené nohy pojeda spraviť. Six hours later. Naše kufre posledné. Ale už sme tu. Takto vyzerá 1:30 na Aliaške v noci. Je tu mega vidno, je tu mega zima oproti Seattlu, kde bolo 30 stupňov. Tak to je nám, že brutál zima. A akurát sme došli s liftom z letiska, už na obytko. Vyzerá to mega cute, sú to také kabinky. A už samozrejme nie sú na front desku, čiže písali, že nám nechajú inštrukcie. A normálne, že máme hru. Hru na začiatok Aliašky hneď. Neviem, či to je vidno, ale Welcome to Swans, Natalia, please follow the red papers. Čiže ideme hľadať nejaké červené papieriky. Našla si už? Kde? A fakt! To ma nechali papiere na zemi. To je jaké mega. No bereme kufre. Akože brutál. Veľmi pekné.
terč. Čo to je? To sú hodiny? To sú šípky. To sú šípky. Že som nečakal šípky nakreslené na deske. Nastriekané len tak. Ale normálne, že proste, jak sa s týmto vyhrali, že tu proste nechali tie papiere. To sa nebali, že to rozfúka a vojdem do komu inému, do kabinky. A kľúčik? Ja je už v dvere. OK. Natka vybaľuje. A neviem, či máme pozbierať tie papiere, ale idem ich pozbierať. Lebo... Neviem. Asi aby sa nepovedalo, že sme tu nechali bordel. Ale možno neočakávajú, že to pozbierame. A tak nech sa tu neukážeme v zlom svetle. Slováci. Pozbierame papíre. Necháme na izbe. Nech môžu potom aj iným dať papiere. Lebo ešte tam bola jedna baba, ktorá mala prísť asi teraz, keď my. A tam mala, že zelené. A zelené tu už nikde nie sú. Čiže by som predpokladal, že už prišla. A ona za sebou vlastne pozbierala. No a domeček znútra. Maličky. Zlatočky. Ale tak na prespatie na tých... Koľko? 4 hodinky. Až. Dostačujúci.